Magnifique Ladies Night! Dnes večer vás čaká dobrodružstvo. Welcome. Ah, hello, madam. Vítame vás v tomto zlatom veku kvalitných a dôstojných glamour show. V tejto novej dimenzii zábavy a v tomto zmyselnom raji. Tvoj jednoduchý sen ťa pritiahol až sem. S otvoreným srdcom aj myslom. Byť slobodná po celý život. Započúvaj sa. Precíť tento moment a vychutnaj si túto novú periódu svetových glamour show v spoločnosti mnohých magnifík hviezd. Lebo láska, vášeň aj samotný život sú o zdieľaní. Magnifique Ladies Night!